Tak já vítám u mikrofonu asistenta trenéra Olympie Radotín. Co byste řekl k dnešnímu utkání? No, tak v prvom rade by som chcel pogratulovať klukom. Vyhrali sme 1-0, boli to povinné 3 body, čo sme chceli vlastne nadviazať na víťazstvo v Domažliciach a potvrdiť to v domácom zápase. Nehovoríme, že to bol ľahký zápas, bol to ťažký zápas. Víc sa to odzrkadlilo 10 minút pred koncom šancov v Karlových Kráľovúr. Našťastie to tam nepadlo, balová stala tyčka, musíme sa z toho vyvarovať, ale vyhrali sme 1-0 a bereme 3 body. V Domažlicku se zdá ten výkon být přesvědčivější. Tady přece jenom jste se na to vítězství, jak se říká, nadřeli. Čím to bylo? Kde chyběla ta lehkost? V Domažlicích jste soupeře s téměř ničemu nepustili. Tak ano, tam to byl úplně jiný zápas a trošku ten tlak a ten domácí zápas, nikde góly nedáváme toľko v těch domácích zápasů. Teraz se nám to podarilo v té první půli, mohli jsme tam přidat ještě nějaké té šance. Supera sme zase nejako nepustili do nejakých vážnejších šancí až na tú jednu tyčku. Tá hra sa odohrala vlastne medzi vápnami, tá finálna fáza, z jednej z druhej strany tam moc nebolo, ale hovorím, je to určite nejaký tlak a my sme ho teraz zvládli a čo bolo pre tých klukov hodne podstatné. V dresu hostí sa na jaře extrémne dobře daří Martinu Krausovi. Pripravili ste si nejak speciálne na soupeřovo nebezpečné hráče? No tak my sme o nich vedeli, majú tam viacej tých kvalitných hráčov, ale pripravujeme sa na každý zápas, takže o tých klukoch vieme, tú kvalitu tam majú a dneska nám to vyšlo, nedal nám ani jeden gól, čiže sme si to postražili. Doufujeme, že dá góly v Vyšehradu a v dalších zápasech, že si to schoval pro soupeře. Tak to, já moc děkuji. Děkuji.